Ešte raz poprosím všetkých, zdržiavajte sa za ochranou páskou. Všetky ručne, pomaličky. Ktoré sa nám ukáže o malú chvíľku, bude tiež jedno z vozidiel veľmi rozšírených na našich tratiach. Lajci by povedali Ale však tu z tej strany patrí tá. Treba ich vyhnať, balícu. Mám ísť ja? Však kričte. Dobre, ideme to. Sa dými alebo nie? Olej idem naštartovať s Mariou Paľa. Už lápe, Nie, to je paráda. jedno.
ďalší rušeň, ktorý pred chvíľočkou odtiaľ odišiel, ale keďže máme dlhý konvoj, tak nám prichádza znova, aby sme o ňom niečo povedali. Ja už som spomínal, že tento rušeň Takže ešte nám veľmi spoľahlivá mašinka T2108. Ďakujeme. Americká mašina. Zatiaľ máme, pokiaľ viem, máme úzkorozchodné mašiny párne a máme dve také veľké páry. Jedna z nich je tu, druhá je DP Halička pri Košiciach, ale ešte je pojazná. To nám chýbali, tak je. Prečo traktor, to neviem. Možno, že preto, že ja... Tento stroj už má klimatizáciu. Po poslednej hlavnej oprave bola dosiahnuté klimatizácia, ale doposiaľ sa klimatizácie nedávali. A viete si živo predstaviť, ako ten rušňovodič tam na tomto stanovišti fungoval. Si predstavte, ako stojíme tu vonku na slnku celý. No a Sergej Frajer. Lodná truba Sergeja. Ako chlapec si to pamätám, pretože v rušňovom DP tuto v Humenom ich bolo, neviem, len z rozprávania viem okolo 30. Jeden funkčný bol a vlastne je pred týmto našim Sergejom vo Vrútkach. Tento bude zapísaný ako druhý funkčný tuto na našich tratiach, ktorý ešte funguje. Keby ste ho videli pred týždňom, nepochopili by ste, ako vyzeral, tak myslím. Stalo to veľa námahy, veľa roboty, hlavne 3, 4, maximálne 5 chlapov, ale hlavne 3, ktorí do toho dali strašne veľa. 2 by som povedal dokonca. Pán Kanišaga, pán Bogdan. Ešte jeden rad nám tu chýba, a je to 753. 753 bol rušeň presne takýto, ako tuto vidíte, ale bol bez vlakového kúrenia. To bol rušeň, ktorý vozil iba nákladné vlaky. No a tu máme seckaňu po našemu Pegas Cargo.
A tu máme SMP1, ako hovoril môj kolega predtým, nádrž na polovicu, polovica voda, polovica nafta. Teraz už je prerobený, pravda, že na to, že len nafta je tam, pretože tam tento rušeň bol odvedený párnym generátorom, ktorý vyrábal pol. Všetky vagóny boli vlastne pripravené na párne vykurovanie a v týchto rušňoch bol párny generátor, ktorý to všetko vytápal. Tieto stroje boli, by som povedal, z prvých dieselových motorových vláčikov, ktoré sa používali na osobné vlaky, ktoré išli blinkovať hore-dole. Kto bol medzi laborciách na jazde? Kto bol medzi laborciách na jazde, tak to mohol vidieť. Postihali kopec roboty. Pojď.